Zdravo a fit s FitShaker podcastom. Tento podcast ti prináša virtuálne fitko FitShaker.sk. Ahojte, krásny deň vám všetkým. Dnes by som tu veľmi rada privítala Zuzku Mičuchovú. Zuzi, ahoj. Ahoj, Adrianka. My sa budeme rozprávať na tému všímavosti, mindfulness a zameriame sa najmä na to, ako všímavosť dokáže zlepšiť naše vzťahy cez všímavú komunikáciu a všímavé rozhovory. Ja mám osobnú skúsenosť, kedy som sa dostala na tvoj workshop a teda musím povedať, že ma to totálne dostalo a práve preto si dnes tu. A ideme sa teda spolu rozprávať, ale ty máš veľmi zaujímavý príbeh za sebou. Prosím ťa, ako si sa dostala ty k všímavosti? Príbeh ťa zaujíma, no? Príbeh, Myseľ miluje príbehy, na to si dajme pozor, ale veď v poriadku, ako jasné, že niekde musíme začať. Tak ja som robila veľakedy v rádiu, dokonca v tom istom ako ty, ale vtedy sa ešte nevolalo Európa 2, ale OK. A od 16 som robila v rádiu, čiže som taký rádiový človek, ale tým, že som aj dobré dievča, tak som sa rozhodla vyštudovať teda takú školu, čo mi aj rodičia tak poradili, ale nie, že by som to ja nechcela, ale prišlo mi to také veľmi, veľmi vážené povolanie, čiže som išla študovať právo, hoď som chcela študovať psychológiu, ale mala som taký dojem vtedy, že to nie je dostatočný status asi, že to právo mi dávalo taký väčší punc, čiže som vyštudovala právo, no a po skončení práva som ešte teda, že doktorát alebo niečo, stále som naťahovala ten čas, len aby som mohla zostať v tom mojom milovanom rádiu. Ale že potom prišiel moment, kedy už aj tie rádia začali vyzerať trošku inak a začali tam zmeny a ja som cítila, že sa mám posunúť niekam inám, čo lepšie mi napadlo, ak nie. Isté dá robiť niečo s tým právom a vtedy som stretla kamošku, ktorá začala robiť na vyšetrovačke. A ja potom rádiovom... Kriminálka. Vyšetrovačka, ale áno, súčasťou je aj kriminálna polícia. A ja taký ten rádiový rozpustili človek, úplne žiadny systém, v podstate robíš vždy v iných časoch a máš veľmi veľa voľného času a ten tvoj život vyzerá úplne inak, než klasický systémový človek. Tak mi to zrazu prišlo také veľmi také normálne, že áno, prečo by som to nemala skúsiť, tak som sa rozhodla ísť na políciu. Čo ťa k tomu viedlo, prosím ťa? Ja to neviem predstaviť, lebo predstavujem si samu seba, lebo vnímam ťa ako veľmi podobný typ človeka a že by som ja išla robiť na vyšetrovačku, tak to by som si fakt nevedela predstaviť. To chodil taký vtip, že pokiaľ máš vysokú školu, môžeš ísť robiť na vyšetrovačku, že to stačí. Ale nie je to samozrejme tak. Tá inklinácia tam bola, pretože mňa bavilo trestné právo. Čiže mi to prišlo úplne pochopiteľné, že naučím sa trestné právo a potom možno by bola taká ďalšia meta prokuratúra, možno súd. Čiže ja som to tak mala celkom našlapnuté, ale vždy ma bavila psychológia. Čiže tej som sa tak okrajovo venovala, ale naozaj len na úrovni takého laika. No, takže som robila na vyšetrovačke a potom som ochorela z toho všetkého. A teraz nemyslím, že z tej roboty som ochorela, ale ochorela som preto, lebo som nevedela so sebou pracovať a naozaj som žila len v hlave. Ty si dostala rakovinu prsníka. Áno, a choroba bola dostatočným mementom na to, aby som sa zastavila. Život sa mi otriasol v základoch a vedela som, že musím urobiť nejakú zmenu. Tak som sa tú zmenu rozhodla urobiť. A napriek tomu, že práve vtedy sa tá moja kariéra začala tak veľmi slúbne odvíjať, že už aj deti som mala väčšie, že už som mala veľa priestoru na to a tak ma to začalo celé viacej baviť, tak som sa rozhodla odísť, lebo som vnímala, že tam sa veľmi posilňujú nejaké aspekty mojej osobnosti, ktoré neboli úplne úspešné ani pre toto telo a v konečnom dôsledku ani pre tú dušu, keď sa bavíme o duši. Cítila si už počas tých rokov v tej práci, že niečo by malo byť inak? Mala si tam nejaké také vlajočky, že Zuzka, že nie si tu správne, alebo Zuzka niečo ti tu kričí, že poď inou cestou? Ja si myslím, že správne sme vždy vtedy tam, kde sme, aj keď to vyzerá hociako, pretože my nevidíme ten kontext, že my sme tam aj pre tých druhých ľudí, nie sme tam len kvôli sebe, čiže určite to takto celé malo byť, akurát, že už potom som sa mala zastaviť a mala som sa uvedomiť. To, čo nám hovorili možno niekedy rodičia, sa uvedom, tak to som ja mala urobiť asi so sebou, ale mala som určite veľa momentov, kedy som vedela, že toto asi nie je úplne dobrý smer, akurát, že som bola tak matrixovo nastavená, že som si myslela, že to sa dá hlavou preraziť. Čiže už choroba môjho syna, ktorému diagnostikovali celiakiu, ma tak dostala na cestu psychosomatiky a zrazu tú celiakiu nemala, lebo nejako sa to celé spracovalo, ale bolo to takým aj môjim spracovávaním, nejakým odpúšťaním.
A ja keď som sa mala po materskej vrátiť na vyšetrovačku, tak som vedela, že toto asi nebude ono. Necítila som sa tam príjemne, napriek tomu, že to boli fakt perfektné roky. Ja som mala úžasných kolegov, úžasné vedenie, podporujúce prostredie, ešte kolegyne mi pomohli vlastne všetko vytvoriť tak, aby som sa tam cítila príjemne, napriek tomu som tam mala takú tú pachuť, že nie, že som tu naozaj len z nejakej zotrvačnosti, z nejakej povinnosti. Poďme priamo k tej chorobe, keď ti prišla do života, tam asi musel nastúpiť strach, alebo ako si to mala? Určite velikánsky, obrovitánsky strach. A zaujímavé je, že keďže som sa venovala psychosomatike, ja som poznala Beju Hlohovskú. Ale poznala som ju len tak, že z nejakých rozhovorov alebo z nejakých článkov novinových. A ja som mojej kamoške asi mesiac pred tou chorobou, ako som si to ja vlastne sama objavila, tak som povedala, že keď budem mať nejaký problém, ja pôjdem za Bejou Hlohovskou. To som tak vehementne vyhlásila, vôbec netušiac, čo hovorím. O 2 týždne na to sme išli, to boli, Beja robila vtedy taký cyklus predvianočné zastavenie a robila to v Bratislave, tak som sa tam ocitla s mojou kolegyňou a vtedy som tak cítila som, že sa tam niečo udialo. No a o 2 dní na to som si nahmatala hrčku v prsníku. Tak som Beatke zavolala, bolo to deň pred Vianocami, som bola na vyšetrení v nemocnici, v podstate mi to tak naznačili, ale nechceli mi kaziť ešte Vianoce, tak to tak nechali v takom opare, že veď po Vianociach sa o tom porozprávame, ale to už cíti človek, že teda niečo sa deje, tak som volala Bej Hlohovskej a tam sa začala táto moja cesta aj všímavosti, aj etikoterapie, aj psychosomatiky a hlavne ticha. Ja musím povedať, že ty si sa teda vyliečila. Áno. Dá sa to tak povedať? Presne toto je taký ten moment, že veľakrát, aj keď stretnem nejakých ľudí, tak sa pýtajú, ktorí ma dlhšie nevideli. Ako? Dobre? Ako, ja si myslím, že to je vidno, že dobre. A hlavne, kto ti dá nejakú pečiatku, že vyliečené a zajtra ten stav môže byť iný. Čiže ja som prijala takú tú premenlivosť, že áno, ja sa cítim výborne, výsledky mám výborné, ale pre mňa to je tak, v toto nepodstatné, akože ten štempel nejaký, pre mňa je oveľa dôležitejšie to, čo mi to dalo, to, čo ma tá choroba naučila, to, čo mi priniesla do života. Príjmať premenlivosť života? Určite. Na druhý deň to môže byť inak úplne? Úplne, áno. A na druhý deň, už o minútu to môže byť inak. O tej premenlivosti hovoríme veľa, že život je zmena a tak ďalej, ale veľakrát sú to len také frázy, ale keď ti to príde do života, tak asi naozaj sa ti to zvedomí. A rovnako mám pocit, že je to so slovom všímavosť. Mindfulness. Áno. Robíme veci vedome. Ale neviem, či vieme, alebo budem hovoriť za seba, že či úplne viem v tom bežnom živote robiť veci vedome, alebo tam musí mať také zastavenia. A ty si mala svoju osobnú skúsenosť, ktorá ťa vlastne viedla, musela ťa ako keby viesť, to tak poviem, k tomu, aby si začala veci robiť inak. Tak mi možno povedz, aké boli tvoje kroky v každodennosti k hlbšiemu spojeniu sa so sebou a k vedomejšiemu vnímaniu svojho bežného dňa. Chcela som sa ťa spýtať teda, že čo to znamená pre teba, čo je toto vedomé, alebo čo je toto všímavé, že možno to robíš naozaj a len tá myseľ o tom nejako pochybuje, lebo všímavosť má každý z nás, je to úplne prirodzená vlastnosť každého jedného človeka. Ide o to, či ju máš takú vycibrenú, či je taká jasnejšia tá všímavosť, alebo je to také niečo len na povrchu korčulovanie. Jasné, že tomu sa dá naučiť a dá sa to naozaj kultivovať, dá sa to trénovať, dá sa s tým veľmi, veľmi pekne pracovať a hlavne to veľmi obohacuje život. Môžeme byť všímaví aj bez tréningu? Poznám viacerých ľudí, ktorým sa tak svet otriasol v základoch, že im tá všímavosť tak naskočila, že žijú vo veľmi veľkej bdelosti. Ale keď ich napríklad tá myseľ nachytáva, veľmi rýchlo si to všimnú. Alebo vôbec neveria stratégiám mysle. Takže poznáme aj takýchto ľudí. Čiže závisí možno aj od miery utrpenia, s ktorou sa stretneš a niekedy tá miera utrpenia je taká veľká, že to zrazu celé pustíš. Je slovo utrpenie v tomto celom akoby dôležité, že vedie nás k väčšej bdelosti? Môžem hovoriť o sebe, že ja som bola príliš lenivá na to, aby som sa zaoberala nejakou všímavosťou a práve preto ja aj hovorím vždy, že ja by som si zo svojej pohodlnosti a zo svojej povahy takého pôžitkára asi všímavosť nikdy nevybrala. Mňa si musela všímavosť všimnúť, že toto je nejaký takýto člen pohodený, tak poďme s ním niečo urobiť. Čiže všímavosť si vybrala mňa.
A to bolo niečo také intuitívne, lebo ja som si prešla aj alternatívnou cestou liečenia a potom aj teda klasickou konvenčnou, pretože som tam bola v odpore. Nevšimla som si, že je to odpor. Čiže tam bol veľmi veľa takých nástrah a ja som potom pri chemoterapii začala tak úplne intuitívne robiť vipassanu. To je taká starobilá meditačná technika, veľmi stará meditácia a ja som ju úplne intuitívne začala používať na nejaké neprospešné stavy, mentálne aj fyzické a začalo mi to tak nejako same naskakovať a vedela som, že potom to je tá cesta, začala som potom pátrať a ja mám hlavne brata, ktorý sa venuje buddhizmu už vyše 20 rokov, čiže on bol takým veľmi veľkým podporovateľom a samozrejme, že aj iní ľudia. Tam naozaj okolo mňa sa stretlo taká veľká skupina ľudí, ktorí ma tak do toho celého namontovali. A hovoríš o tej vipassane, že ti pomáhala pri neúplne príjemných stavoch, teda keď si prechádzala chorobou, čo môže byť spojené s bolesťou, možno aj s nejakými nepríjemnými psychickými stavmi. Popíš mi to prosím ťa, že ako sa to dialo? Ako si pomáhala? Pozorovaním tých nepríjemných mentálnych stavov. Teraz to vyzerá tak možno veľmi učebnicovo, ale skutočne, keď prišiel nejaký stav, ktorý bol nepríjemný napríklad na tele, ja som sa dokázala na ten stav pozerať z odstupu. Nie, že z hora, niekto to popisuje, že z hora. Jednoducho som ho vnímala, uvedomovala som si ho a dovolila som tomu stavu, aby existoval. Ako by nebol tvoj? Dial sa v mojom tele, čiže som vnímala, že je tu, a vítala som ho. Zrazu som ho začala vítať, akože OK, môže to tu byť. A ja zrazu, akú to má kvalitu, akú to má hĺbku, čo to tam je vlastne za tým. Nie v zmysle zúčastňovať sa ho, ponárať sa do neho a trpieť spolu s tým stavom, lebo tak ego tam veľmi rado vyžusuje niečo z toho, nejaký zážitok. To ego je jedno, že či bude trpieť alebo nie. Hlavne, že žijeme nejako. To je jedno, či sa trápime. Čiže naučiť sa robiť ten odstup. A zrazu je tu nejaká pozorujúca myseľ, ktorá dokáže pozorovať ten nepríjemný stav. A väčšina bolesti je tá mentálna a tá nám potom spôsobuje paradoxne tú fyzickú. Čiže ja som aj chemoterapiou prešla ako nôž maslom. Naozaj veľmi dobre som ju zvládala, znášala. Ja som chodila stále v bielom oblečená, intuitívne. Ja som si kupovala biele veci, svetlé oblečenie, ja som tam chodila. Ja som mala pocit, že žiarím ešte bez radioterapie. Skutočne, že ja som to veľmi dobre znášala a paradoxne, keď to niekomu poviem, ja som počas chemoterapie bola asi že veľmi, veľmi prítomná. Nechcem povedať, že najviac, lebo teraz to má zase inú úroveň, inú hĺbku, ale v ten moment som bola tak prítomná, ako to naozaj len šlo. To asi možno poznáme. Teraz mi napadla taká situácia, dieťa beží, ide auto, tak ja si myslím, že zrazu sme všetci bdeli. Že zrazu máš ten moment, že a život sa zastaví asi v takej plnej bdelosti a pozornosti, že inak to ani akoby nejde. Ale potom, keď sa zase dostaneme do tej lenivosti možno, že sa nám nechce, že nám je dobre v tom živote, tak ako si vtedy udržať všímavosť? No to je tam tá túžba po príjemnom. Všimnúť si, že aha, je tu niekto vo mne, nejaká časť osobnosti, ktorá je tam naskladaná, ktorá túži po príjemnom, ktorá túži zúčastňovať sa toho príjemného. Lebo dobre si spomenula tú situáciu napríklad s autom, keď sa deje nehoda, určite sa to stalo veľa ľuďom, aj mne pred 2 rokmi, srnka mi skočila do cesty, ale to bol taký stav prítomnosti, že ono to trvalo celé možno 2 sekundy, ale ja som mala pocit, že to trvá 20 minút. Ja som videla, ako tá srnka skáče, ako sa to celé točí, koľko salt ona bola schopná urobiť. Čiže ten čas, keď si veľmi prítomná, sa veľmi natiahne. To je dôvod, keď sa niekto pýta, ako môžeš v meditácii vydržať hodinu sedieť bez pohnutia. No tak, že keď je tam veľmi taká jasná, hlboká prítomnosť toho vedomia v mysli, tak sa to dá. Lebo vtedy sa nezúčastňuješ vlastne žiadnej bolesti, ničoho. Tam to celé je tak nepodstatné, čo sa deje na telesnej, mentálnej úrovni, že tam si hlboko v tom vedomí zapichnutá tou pozornosťou. A toto sú situácie, ktoré nám vlastne servíruje život. Že buď bdelá, alebo preber sa. Ale sme presne spomínali, že my tú všímavosť môžeme trénovať a cibriť, aby aj v bežných situáciách, ktoré máme počas dňa, sme nemuseli dostávať takéto buď bdelá, ale že si už bdelá. Tak prosím povedz ako. To je taký ten tréning, že dá sa možno, ako si tým ty prešla?
dá sa to natrénovať. Ono to rozoznávame z hľadiska teda mindfulness na formálnu prax a neformálnu prax. Tá formálna prax spočíva v tom, že si sadneš do meditácie každý deň alebo vždy, keď to ide a naplňaš tú formálnu prax v zmysle, pozoruješ svoj meditačný objekt, lebo aj tých typov meditácie, veľa ľudia si myslia, že meditácia je to istá forma meditácie, ale nie je to taká tá práva, možno vypasanová meditácia, ktorú ja veľmi uznávam. Ako náhle myseľ pracuje s nejakými predstavami, s nejakými fantáziami, tak vieš si predstaviť, že čo sa posilňuje, asi aké stavy mysli. Všetky tie príjemné. Len tým pádom nás to opäť odvádza od toho pozorovania tých stavov. Čiže formálna prax je, že budeš meditovať. Či už chôdzi, Čankamana je typická meditácia v chôdzi, thajská lesná cestička, naozaj chodíš veľmi všímavo, vedome, všímaš si, čo sa ti deje na tých chodidlách. To môžeš vlastne trénovať kdekoľvek. Čiže všímavá chôdza nie je všímavá prechádzka, že pozerám sa koľko stromov, koľko dubov, čo tu všetko je. To je zase užívanie si prítomného okamihu. Ak vnímaš teraz na miske tých váh, že tú kvalitu, vychutnávanie si prítomného okamihu a všímavosť. To je rozdiel. Prítomný okamih si niekto vychutnáva. Také dobre, krásne výhľady, ako chutí tá kávička, ešte to aj okomentuje. To je myseľ, ktorá to komentuje. Ale všímavosť je, že všímam si, že vo mne niekomu to robí dobre, že niekto chce, aby to pokračovalo, niekto si fičí na tých pekných výhľadoch. Ale všímavosť je to, čo si to vlastne celé všíma, čo to všetko zaznamenáva tými radarmi. To je ako vystrčená kobra z nejakého vaku, ktorá si uvedomuje mentálne stavy. Aha, tu teraz je niekto, kto potom túži, aby to neprestalo. A v momente, keď to prestane, zažíva tá myseľ, nejaké utrpenie, nejaké sklamanie, smútok. Čiže uvedomovať si tie stavy, ktoré sa v nás odohrávajú. Pod tým celým ešte. Pod tým celým, áno. Toto keď sa bavíme o prítomnom okamihu, lebo ono to tak vyzerá už sprofanovane, keď to počúvame a je to tak inak uchopené, čo je v poriadku, lebo nejako sa k tej všímavosti dostať musíme, čiže prítomný okamih je takéto korčulovanie na lade, veľmi pekné, príjemné, ale tá všímavosť je pod tým, že naozaj si vyrežeš do toho ľadu takú poriadnu rýhu a ponoríš si tam tú hlavu. Dobre, to znamená, že odporúčaš meditáciu len v tichu a v pozorovaní všetkých vnútorných procesov, ktoré sa nám dejú. Ako možno často, alebo ako začať, keď niekto ešte nemá tú meditačnú prax? Určite nie som odborníčka na meditáciu, lebo sú ľudia, ktorí meditujú naozaj, že dlho, to neznamená, že meditujú dobre. Ja poznám ľudí, ktorí meditujú veľmi dlho, majú veľmi dobré výsledky, veľmi dobré skúsenosti a sú ľudia, ktorí meditujú dlho a sú v podstate stále na začiatku. Čiže v tomto naozaj to nemá nejakú štartovaciu dráhu. Podľa mňa tou štartovacou dráhou je, že sa rozhodnem a dám si zámer. Nie, že chcem niečo dosiahnuť, ale že ja chcem naozaj zažiť ten stav. Čiže nie je to o dosahovaní, je to o tom stave, ktorý v nás je prítomný aj teraz, akorát, že tá myseľ v sebe má možno teraz veľa nečistvo, takže si ho neuvedomujeme tak dobre. Ale ten stav milovania tohto života, ten tu je stále prítomný. Akorát, že možno je tu snaha niečo pekne povedať, nejako to dobre vysvetliť. Čiže keď si uvedomujeme to, čo všetko by sme chceli ľuďom možno predať, uvedomujeme si to, tak tá všímavosť je za tým. To je to, čo si to uvedomuje. To je to, čo sa teraz pozerá. Že ty vieš aj tú líniu toho rozhovoru, kadiaľ by si ju chcela možno teraz viesť, ale zároveň si možno dovolí, že a nemusím, ja sa môžem totálne uvoľnene posadiť a nech sa ten rozhovor vyvinie. My vieme, čo chceme možno povedať, ale napriek tomu dovolíme, aby tá prítomnosť to s nami urobila možno nejako inak. Aby sme pustili tú predstavu z našej hlavy, ale keď sa teda vrátim k tomu, že je tu formálna prax, čiže meditovať, niekomu pomáha ticho a niekto, kto už v tej praxi pokročili, tak môže meditovať aj na križovatke, kdekoľvek. Zrazu život sa stane tvojou meditáciou, keď si ho uvedomuješ. Keď nájdeš rastú hĺbku, tak ako keď omočíš do niečoho prst, alebo keď ochutnáš jahodu. Ty už vieš, ako chutí tá jahoda. Skús popísať niekomu, ako chutí jahoda. Nepopíšeš ten stav, nebude to dostatočne obsiahnuté v tom popise, lebo slova nie sú veľmi dokonalé. Teraz sme v podstate hovorili o nejakej práci so sebou. Ale ideme na vyšší level, komunikácia alebo všímavé rozhovory. Pre mňa je to vyšší level, lebo zrazu ti tam ide nejaký ďalší objekt, s ktorým ty komunikuješ v čase a tá interakcia je vlastne okamžitá. Takže je to o mnoho náročnejšie v podstate.
Preto som spomenula tú formálnu prax, ktorá vybuduje veľmi silný základ preto, aby si v neformálnej praxi bola všímavá. A to sa týka napríklad aj rozhovorov. Ja robím ten Relational Mindfulness Training, ktorého si sa zúčastnila, ty si dokonca to bol skupinový 8-týždňový kurz a ty si bola na tom poslednom stretnutí, čo si veľmi dobre prišla, pretože si mala možnosť aj počuť bezprostredné zážitky od tých ľudí, ako ho oni vnímali a ja ti môžem povedať, ako sa vyvíjali napríklad títo ľudia na tomto kurze od začiatku až po tento konečný stav, ktorý si zažila ty. Čiže dá sa všímavosť aj trénovať práve v tej interakcii, ktorú si spomínala, pretože ja som mala tiež rovnakú skúsenosť, že meditačná prax bola super doma, keď bolo ticho. Ako náhle som počula nejaké zvuky od susedov, už som bola v miernej nepohode, čiže som sa naučila zvládať najskôr ju, ale vždy som potom zlyhala v interakcii s ľuďmi. A hlavne znamená čo? Zlyhala hlavne s tými najbližšími, že tam mi tá všímavosť niekde zrazu vyfúčala. Tak som sa začala zaoberať tým, ako je možné, že tak rýchlo skočím znova na lep tej mysli, že znova tie stratégie mysle vyhrajú, byť niekde, mať nejakú kontrolu, vyhrajú nad tou všímavosťou. Tak som začala pátrať, hľadať. Odpoveď mi dal mindfulness, jednak tréning mindfulness-based stress reduction, ktorý som absolvovala. Potom som išla na Insight Dialogue, to sú všímavé dialógy a tam som už zacítila tú nič, že áno, toto je ono. A potom som zistila, že v Čechách bol urobený výskum na to, venujú sa tomu dvaja lektori, teraz už traja, Honza Burian a Marek Vích, ktorí založili Relational Mindfulness Training, tak som sa tam prihlásila a začala som to trénovať spolu s nimi. Čo ti to prinieslo, tebe osobne? Ja som si myslela, že tam ja idem trénovať za lektorku. V skutočnosti ja som tam lepšie spoznala túto Zuzku, ktorá tu sedí. Čiže áno, aj som si osvojila nejaké zručnosti, ako to predávať ďalej ľuďom, ale v prvom rade som oveľa lepšie pochopila samu seba a naučila som sa byť zručnejšia v tej komunikácii, že dokonca aj keď sa tá komunikácia nevyvíja nejakým spôsobom, tak sa oveľa rýchlejšie viem zastaviť, uvedomiť si a deje sa to cez to telo. Čiže aj my teraz tu spolu nejako interagujeme, aj sa poznáme, aj ten rozhovor sa nejako vyvíja a keby som ti teraz povedala, dobre, a čo teraz vnímaš? Čo si teraz v tejto chvíli uvedomuješ? Je tu niekto, kto chce, aby sa to nejako vyvinulo, alebo si uvedomuješ teraz dotyky svojho tela s podložkou, alebo si uvedomuješ, čo sa odohráva teraz v tvojej hlave, sú tu nejaké emócie, pocity, je tu nejaká túžba do toho možno skočiť. Čiže toto všetko zrazu je tu v tejto prítomnosti možné a cinknutím na ten zvonček sa zrazu my sprítomníme a uvedomím si, čo je také najvýraznejšie vo mne. A potom môžem pokračovať už s týmto uvedomením ďalej, napríklad v tej interakcii. Poďme možno na také inštrukcie, že najskôr by som to tak zosystematizovala. A potom sa možno môžeme do toho uvoľniť viac a ja ti poviem aj svoju vlastnú skúsenosť, lebo pre mňa to bolo veľmi zásadné stretnutie napriek tomu, že som tam v podstate vhupla a aj pozorovať možno tých ľudí, keď tam niekto príde nový, čo mi hovorili a ako sme si vlastne vymieniali pravdivo, čo sa mi veľmi páčilo, tie slova. No, povedz na čo je tento zvonček možno. Počkaj, ja som s tým mala problém. Dobre, aj vtedy. Ono väčšinou sa používa gong nejaký, ale mne toto príde veľmi praktické a okolo toho som to dostala od svojej priateľky darom, takže tento zvonček som si osvojila, používam ho, pretože veľmi pekne sprítomňuje, trvá veľmi krátko, čiže na také jemné zastavenie toho, kde sa práve nachádzame. Takže keď to máme prakticky poňať, ako ten tréning vlastne vyzerá a potom ty to natrénuješ v bezpečnom prostredí, v nejakej uzatvorenej skupine, ktorá sa pozná alebo postupne sa spoznáva, tak ty potom zisťuješ, že si to prenášaš, odnášaš si to aj do toho svojho civilného života. Keď vidieš von z toho domčeka, tak zrazu niekoho stretneš a vieš byť všímavá už aj s ním, lebo predtým si to 2 hodiny fakt, že trénovala. Ja sa ti priznám, že skončili sme asi o 9:30 večer a ja som potrebovala vybaviť taký veľmi dôležitý rozhovor, v ktorom som chcela byť bdela. A ja som ešte v ten večer zavolala tomu človeku, že počuj, teraz sa stretníme. Že teraz to mám natrénované. A celkom som to akože dala. Takže dobre. Musím povedať, že dobre ste to poriešili. Asi áno. myslím, že áno. A snažím sa, napríklad ja som mala tendenciu skákať ľuďom do reči, lebo to vychádza z mojej práce. A teraz sa snažím vypočuť si toho človeka a až potom reagovať. Je to náročné pre mňa, musím priznať, ale ide mi to. Ale prosím ťa, aké sú ešte také ďalšie zásady toho rozhovoru?
Tam to má viacero fáz. Keď sa dostaneš do rozhovoru, tak v prvom rade musím ja vedieť o sebe, v akej fáze sa ja nachádzam, alebo v čom spočíva moje uvedomenie. Teda dokážem si uvedomiť svoje telo. To, že toto telo sedí, toto telo má nejaké pocity, takže ako sa cítim momentálne, dokážem sa pozrieť tomu druhému človeku do očí, alebo je pre mňa bezpečnejšie mať tie oči zatvorené, najskôr si navnímať samu seba, zistiť, aha, tak ja v týmto človekom možno vôbec teraz nechcem nejako kooperovať, čo je za tým, zastavím sa, vypočujem si toho vnútorného kritika možno aj, ktorý tam prichádza s milión dobrými názormi, postrehmi, čo všetko by som si mala myslieť najmä o tom človeku a potom si dovolím sa uvoľniť do toho, pustiť to a následujeme inštrukcie. To znamená, že pozorujem telo, pocity v tele, prejdem si celé telo. Ano. A prejdem si potom, čo sa odohráva aj v mojej mysli. Čo mi možno automaticky naskakuje do mojej hlavy, že ide možno posudzovať, pozorujem, ako ten človek vyzerá a že toto sa snažím celé akoby pustiť a možno aj prijať. Určite prijať, že toto sa momentálne v mojom tele tak deje. Toto je. Áno, tak toto je. Nejdem hodnotiť, či je to dobre, zlé. Možno to naozaj kedy v minulosti ma ochraňovalo pred nebezpečenstvom, čiže v poriadku. Tento stav momentálne mám, viem o ňom. Ale neznamená to, že ma definuje a ďalej musím podľa neho konať. Uvedomenie spočíva v tom, že ja som si plne vedomá toho, ako sa cítim a zrazu tou stopkou si vyberám postoj, ktorý chcem ďalej voliť. Či chcem byť prospešná pre seba aj pre toho druhého alebo pre celok, ktorého som súčasťou, alebo chcem rozvíjať a posúvať ďalej neprospešné stavy mysle, ktoré som robila doteraz. A tu je vlastne to zastavenie, tá stopka, že my ideme na nejaký automat. Tu sa zrazu zastavím a mám možnosť konať inak, ako som možno konala celý život. Áno. A oslabuješ tie svoje vzorce, tie autopilotné reakcie, ktoré si naozaj naučená. Veď to bola taká stratégia prežitia nielen od nás ako detí, ale od našich rodičov. To je tak silne geneticky v nás zakodované, že my skutočne cez to telo, cez uvedomovanie si toho tela sa postupne dostávame z tej hlavy dolu. Keď mi niekto povedal, že dostan sa do srdca, že hej, a povedz mi, ako sa mám dostať do srdca, keď to moja hlava nechápe. Čiže rozumiem tomu, úplne rozumiem ľuďom, ktorí povedia, ako to mám urobiť. No áno, tá myseľ najskôr musí získať nejakú prúžnosť, aby ťa vôbec pustila trošku ďalej. Čiže myseľ potrebuje niektorým veciam aj porozumieť, aj ich pochopiť a ich mať dobre naskladané v tej hlave, aby potom prišla na to, že ona to fakt nevyrieši, rozumie tomu, že to nevyrieši, tak zabudne na to všetko, pustí to. A zrazu, keď sa dostaneš do toho tela, začneš pozorovať tie procesy v tele, uvedomuješ si, ako sa to celé mení, ako sa to prelína, že je to vlastne stále veľmi veľká zmena vo všetkom a že zrazu dokážeš cítiť aj neprospešné, nepríjemné stavy vo svojom fyzickom tele a dokážeš ich pozorovať, dokážeš ich prijať, že sú takéto. Takto to je, nejdem teraz hľadať psychosomatickú príčinu tejto bolesti, lebo tam sa ti hneď ponúkne veľa možností, z ktorého života. To sú všetko také tie dialógy, ktoré si naša myseľ ide. Nemala si na začiatku takú možno paralýzu, lebo keď meníme, tak príde chaos a možno aj taká paralýza, lebo vlastne dobre, robila som to nejako, teraz by som to chcela robiť inak, ale vlastne vedia ani neviem ako. A to je výborný stav, pretože tá myseľ zrazu pochopí, že sa nachádza v totálnom chaose, nevie ktorou stranou, ktorou cestičkou sa má vydať a vtedy to púšťa. Vtedy postupne si povie, ja vlastne nič neviem a toto je perfektný stav, z ktorého môžeš krásne začať, už kráčať po tej ceste, ktorá je prospešná, lebo už zrazu vie, že si môžeš vybrať a určite tomu predchádza tej zmene ten chaos. Ten chaos je ako keby nevyhnutný. Myseľ by ťa dovtedy nepustila. Sú ľudia, ktorí veľmi pekne tak poctivo, disciplinovane trénujú, pretože je to naozaj veľká mentálna disciplína. Aj si natrénovať tú všímavosť, ale sú ľudia, ktorí sa do toho dostávajú veľmi pekne prirodzene a veľmi pomaly. A potom sú takí tí rakeťáči, ktorým príde niečo a tam nemáš kde už uhnúť. Tam už ťa to pritlačí tak veľmi, tá životná okolnosť, možno situácie, že tá myseľ tam skolabuje a potom je prúžná, podajná a už ide tým smerom. Už sa stáva veľmi prospešná pre teba, že ťa podporuje, zrazu je veľmi dobrým radcom, ale vie byť veľmi tichá. Zrazu sa prejavuje niečo úplne iné, čo zrazu robí ten život oveľa chutnejším. Vraciam sa teraz k tomu rozhovoru, to znamená, že zastavenie, prijatie, pozorovanie. Idem teraz ďalej do tej interakcie s tým človekom. Čiže musím vedieť, ako sa cítim teraz s týmto človekom. Najskôr som sa postarala o seba a teraz ako mi je, prečo mi je nejako, možno mi niekoho pripomína ten človek z minulosti, možno má jednu jedinú črtu, ktorá mi pripomína moju mamu a teraz ma to blokuje nejako, čiže si to uvedomím.
zastavíme sa, zatvoríme si oči, opäť to iba vnímame, potom zaznie zvonček a vždy je nejaká téma, najčastejšie tá téma býva od začiatku, keď sa bavíme, keď ten kurz začína, čo sa deje práve teraz. A tu zistujeme veľakrát, že ľudia nevedia, čo sa deje práve teraz. Komunikujú tu jeden druhému. Komunikujú, áno, medzi sebou si navzájom najskôr rozpráva jednotka, ja to nazývam potom dvojka vedome počúva. Keď jednotka rozpráva, tak si dovoluje otvoriť sa tak, ako je to v tejto chvíli ide. Sú ľudia, ktorí sa neotvoria, čiže tam pripúšťame aj možnosť, že môže to byť ticho. A sama dobre vieš, čo znamená ticho v éteri. Ticho v éteri je niečo, čo je na vyhadzov. Čiže to je automaticky nepríjemný veľmi stav. Čiže ja som sa to tiež ako bývalá moderátorka musela učiť byť ticho. Aha, ja si dovolujem byť ticho. Ja si dokonca dovolujem povedať nič. Ja nemám vlastne vôbec čo povedať. A to je aká sloboda. Aké to je, keď moderátorka začne riešiť mindfulness v éteri, že? Tak toto je, no, vyzerá. Tak, milí poslucháči, teraz nebude nič. Ani pesničku nepustím. Aj to sa mi stalo, no. Poďme ale ďalej k tomu rozhovoru. A to znamená, že jeden počúva a nesmie vstupovať do toho rozhovoru. Áno, je vedome prítomný tomu a nápomocný tomu, tej jednotke, teda to, čo sa deje práve teraz. To znamená, počúvam niečo. Jasné, že tam sa vrátiš do hlavy a tá dvojka počúva možno veci, že idú oči vypadnúť a snaží sa pozorovať v tejto interakcii opäť samého seba alebo samú seba. Sama si to zažila, na vlastnej skúsenosti si videla, koľko vecí sa tam udeje v ten jeden jediný moment. Pritom si povieš, čo sa také môže udiať na rozhovore, čo sa deje práve teraz. No neskutočne veľa vecí. Mne to prišlo, keď sa toto dialo, naozaj, že som tam bola úplne, že naplno, že ty brďo, že koľko rozhovorov prebehne v rámci dňa a len prebehne. Len tak Vieš? To sa deje takéto. Dobrý deň. No. Aký dobrý deň. Naozaj ja skutočne tomuto človeku prajem dobrý deň, tak sa zastavím, pozriem sa na neho, dovolím si úsmev, dovolím si s ním aj zostať v tom očnom kontakte a poviem mu pekne dobrý deň. A skutočne mu to prajem, ten dobrý deň. Lebo my sme naučení také tie spoločensky servilné odpovede a otázky, ako sa máš. Akože fakt ťa zaujíma, ako sa mám. Možno aj vidíš, ako sa mám. Tak o čom sa bavíme? Dobre, potom sa vystriedajú. Áno. A čo je tam ešte také dôležité a zásadné v tom rozhovore? Je tam ten postoj nehodnotiaci. To znamená, že na začiatku sa povie inštrukcia, dovolme si nehodnotiť. Tým pádom ja, keď idem rozprávať, tak vnímam, že tá druhá strana ma vôbec nemusí hodnotiť. Čiže v mojej hlave sa pokojne môže odvíjať film, že čo si ten človek o mne myslí, ako ma hodnotí, posudzuje, čo hovorím a ja zrazu toto opustím. Čiže dovolím si prijať ten úzus, fakt, že si nehodnotíme navzájom ten rozhovor, že sa akceptujeme. Takéto to je dokonca aj v tom, že je tu ticho. Veľakrát zažívam aj také situácie, že ľudia sú a zotrvávajú v tom tichu spolu a dovolia si to. A nie je to vôbec nepríjemné. My práve, že sme zvyknutí rozprávať, len aby sme rozprávali. Ale dovoliť si napríklad zostať ticho, tak to je také zvláštne pre nás, pre ľudí. A práve v tom tichu sa odohráva všetko to dôležité. Čiže nehodnotiť, neposudzovať, akceptovať. Že možno doteraz som sa cítila super a zrazu som počula niečo nepríjemné, vo mne to vyvolalo nejakú reakciu a ja akceptujem, že to takto je. Môže to tu takto byť. Tí ľudia si dovolujú tento priestor mať medzi sebou a veľakrát sú to ľudia, ktorí sa nepoznajú, teda častokrát prišli mi tam teda súrodenci a potom partneri, ale väčšinou sa ľudia medzi sebou nepoznajú alebo malinko poznajú, možno z nejakého workshopu, ktorý tomu predchádzal a zrazu títo ľudia sa stávajú po nejakom čase, netvrdíme, že kamarátmi, ale ľuďmi, ktorí dokážu zdieľať veľmi hlboké vnútorné procesy a tým pádom sa oni otvárajú aj v tom domácom prostredí. Čiže toto je taký ten tréning, posilňovňa, preto aby naša myseľ bola stabilnejšia, aby sme ju vedeli lepšie uchopovať, čiže nehodnotiť, neposudzovať, akceptovať, možno si aj označovať ten stav, ktorý v nás nastáva. Že v tomto tele sa momentálne nachádza nepokoj. Je veľmi fajn mať také, že no a čo, že ma niekto hodnotí? Áno. Že nevadí. Že zrazu si to tam môžeš natrénovať, príjmať to, že možno v bežnom živote vojdeš do nejakej miestnosti a si pod drobnohľadom. Bolo veľmi zvláštne, ako vlastne keď som vstúpila do toho úvodného kruhu, tak jedna žena, nespomínam si na meno, tak mi tak na rovinu povedala, že nepáči sa mi, že si tu. A teraz ja, že dobre. Pamätáš si, ono to bolo cítiť. My sme si sadli do kruhu a keď
naozaj vnímaš aj dynamiku toho kruhu, aj tých ľudí, tak ty už vidíš, ako sa oni prejavujú a teraz navnímať tú energiu toho kruhu, preto ja rada robím, keď mám párny počet ľudí, že nemusím vstupovať s niekým do tých diát, pretože viem oveľa lepšie vnímať ten kruh. Ako náhle už som s niekým, tak už tá moja pozornosť je taká trošku roztrieštená, snažím sa byť bdela stále v tom, ale potom s tým človekom nie som úplne v takej plnej interakcii, čiže to som hneď zachytila, že tá diskrepancia tam v tom kruhu zrazu nebola taká, aká býva. Je to v poriadku, čiže v prvom rade ja som musela prijať, že je tu nový prvok, s čím som počítala. Teraz ako to vnímajú, tak muži boli takí nabudení, to tam bolo úplne zjavné a teraz presne taká typická obrana žien. Konkurencia, myslím, že tam aj odznelo také slovo. Mi sa páčilo, že ona to pomenovala. Ale to je tým, že možno bola, kedy by takúto hru nebola schopná dať von, odohralo by sa to v jej hlave. A keby sme si teraz všetci tu, ktorí sme vyložili, čo všetko sa tu odohráva, máme tu pocity, máme tu emócie, máme tu myšlienky, máme tu stavy mentálne, ktoré sú ovplyvnené tým, čo si myslíme. Veď tu je taká skrumáž toho všetkého, že ja som vlastne veľmi fascinovaná tým, že my sa dokážeme normálne rozprávať a že sa dokážeme brať a rozumieť si. A tiež veľká dôvera v to, že vlastne bolo to tam v tom poli totálne cítiť. Presne to vieš pomenovať, keď sa zastavíš, že čo som z nej cítila, presne tento pocit. A dôvera v to, že keď to pomenovala, tak si iba poviem, že naozaj je ten môj pocit správny. A že naozaj, keď vchádzam v tej bežnej interakcii dňa do nejakých stretnutí alebo rozhovorov, takže to, čo cítim, je naozaj veľakrát správne. Áno, ale zase si všimni, s čím si tam ty prichádzala, pretože ona ti opäť len niečo ukázala, čo si ty v sebe objavila. Teraz netvrdím, že to nebolo správne, si to veľmi správne zachytila. Ona ti to veľmi pekne pomenovala, akurát, že aj ty si tam prišla s niečím, čo ona zachytila. A preto jej to vytiahla tá myseľ, tak to rozložila ako karty na stôl, čiže ona bola tiež už všímavá a veľmi pekne sa mi páčilo, že bola otvorená a že to pekne pomenovala. A tým sa tá atmosféra veľmi uvoľnila. Aha. Ja som bola veľmi rada, že som sa vtedy zastavila a tiež som dokázala neurobiť takéto, že lebo ja som tam asi išla s tým, že nech ma ľudia majú radi. To veľakrát ľudia majú, keď prichádzaš do novej skupiny, aby si bol prijatý, lebo prirodzene sa chceme cítiť prijatý. Takže asi tam niekde podvedomí tam bolo, že chcem byť prijatá. A chcem sa zapáčiť ľuďom. Ale to už som vnímala ako môj starý program. To znamená, že som tam prišla a snažila som sa byť v neutralite. Nech je to tak, ako naozaj som. Ona mi toto pomenovala a ja som sa zastavila a nemala som také tie svoje staré tendencie, možno, že ahoj, a tak čo? Ale bola som v kľude a hovorím, že nemusíš ma mať rada. A bolo perfektné vlastne v tejto bezpečnej skupine si povedať, že tak možno nebudeme kamošky a je to v poriadku. Takže v tom spočíva vlastne ten tréning a potom musím teda povedať aj to, že si mňa vybrala do interakcie, ako sme si to my krásne vykomunikovali a vlastne 1/3 toho rozhovoru sme sa na tom smiali. Že vlastne sú to nejaké jej tendencie, jej možno bloky, jej strachy a zároveň moje. A ako sa to vlastne v tých rozhovoroch, v tých stretnutiach, ktoré sa vlastne nejak pritiahnu, dokáže rozlúsknuť a pustiť. Vy ste si to tam veľmi pekne poriešili. Že tam si videla, že naozaj, keď tomu dovolíš, keď napríklad vnímaš odpor, a teraz na akúkoľvek životnú situáciu, vnímam, že tu mám odpor, tu narážam. Teraz všimnúť si tú motiváciu, prečo narážam tu napríklad na nejaký druh odporu, tak aj v tejto skupine ja vždy tak vyzývam, že a ten, ktorý mi je najmenej sympatický, s tým pôjdem do dvojice hneď ako prvá, lebo tým pádom sa veľmi, veľmi uvoľním. No a teraz, keď vidíš tých ľudí, no tak ako ja teraz neukážem, že ten mi je nesympatický, čiže tam vidíš na začiatku tie hry, že ľudia nechcú vlastne ukázať, že niekto im je nepríjemný a prečo. Tu sme si pekne pomenovali, že vieš čo, ja cítim tak veľmi nejaký nepríjemný pocit, poďme spolu do dvojice, môžeme sa tu veľmi pekne ukázať. A tam sú práve tie poklady, že sa dokážem uvoľniť, že dokážem pustiť svoje presvedčenie, že zrazu toho človeka lepšie pochopím, že mu porozumiem. A ako náhle sa snažím porozumieť druhému, oveľa lepšie rozumiem sebe. Teda začína to u seba. Ako náhle rozumiem sebe, porozumiem druhému, ale ten druhý ti to tu vlastne ukazuje. Druhý ukazuje mne mieru, ako som ja otvorená. Ja sa môžem otvoriť tomu človeku najviac ako viem a napriek tomu oproti mne môže byť človek, ktorý je celý čas ticho. A nie je to o mne.
Je to o mne v tom, že ja to dovolím, aby tu bolo ticho. Ja dovolím, aby tu bol možno akýkoľvek nepríjemný pocit a vnímam, že my si navzájom dávame dar. A skrze tie oči sa pozerá stále tá prítomnosť sama na seba, akorát, že z iných uhlov. A tá prítomnosť to dokáže akceptovať. Len naša hlava si ide ten svoj príbeh, ale hlavu už poznáme, telo na hlavu reaguje, ako náhle je hlava upokojená, naša myseľ je pokojná, telo je pokojné a zrazu tam prichádza tá múdrosť, ktorú prináša všímavosť. Ako sa nebáť, alebo vyzývaš nejakým spôsobom ľudí k tomu, aby sa nebáli byť v tých rozhovoroch pravdiví? Lebo to je tiež taká jedna inštrukcia, ktorá je tam prítomná. Tie rozhovory, ako si sama zažila, majú niekoľko fáz a tým zvončekom si vlastne pomáhame. Keď vidím, že sa ten rozhovor nejako veľmi rozbehol, ľudia strácajú tú bdelosť, už nie sú v rozhovore, už sú štebotaví, je to v poriadku, cinknem na zvonček alebo na gong a tí ľudia sa zrazu sprítomnia a stíchnú. To je presne vidno, keď k nám pristúpi niekto do skupiny, ktorý nezažil už ten kurz, tak ten človek ešte má tendenciu dorozprávať, ale tí kurzisti už presne vedia, že aha, sme ticho, zatvárajú oči a idú do seba, lebo oveľa dôležitejšie je to vnímať samého seba, ako teraz, či niekomu vyhoviem. To, či niekomu vyhoviem, to je opäť zase môj vzorec, dorozprávať, lebo tam pozorujem tú túžbu niečo dopovedať, pozorujem tú tendenciu mojej hlavy, aby si o mne niečo ten človek nemyslel, keď mu všetko nepoviem, teraz musím to dovysvetľovať. A zrazu ja si dovolím zastaviť sa a nechať to tak. Akceptovať, že v prítomnosti to môže byť aj takto. Nemusím vysvetliť ľuďom všetko, a dokonca príjmam aj to, že nech si ten človek oproti myslí, čo len chce, ja mu to dovolujem a tým oslobodzujem svoju myseľ. Toto bol perfektný moment tiež, ktorý vlastne hovorí, že tam je to cinknutie a my sme potom cinknutí už nemohli ďalej rozprávať a ja som tak chcela dopovedať všetko a vlastne, že nemusí byť a môžeme si to ešte možno doťuknúť len pohľadom. A uvedomiť si, že skutočne toto, čo som chcela dopovedať, je tak dôležité, možno áno, tak to dopoviem, ale už vedome. Už som si vedoma toho a veľakrát zistíme, že je to len nejaký rozbehnutý balast, ktorý sme tam chceli vyplniť ten priestor dvojminútový v tejto diade, aby to teda nejako odznelo, aby sme vyplnili to ticho. A ľudia sa naozaj naučili byť ticho. A tie posledné stretnutia, ktoré boli, tak tam veľakrát si ľudia dovolili byť ticho. Iba sa vnímať skrze ten pohľad do očí. Skrze ten pohľad, ktorý ti prinesie možno oveľa viac, lebo tam nastupuje taká tá nejaká intuitívna debatka medzi tými dvomi bytostiami. Už to nie je na úrovni hlavy, lebo hlava ťa pustí do čohokoľvek, aby si vyzerala pekne chrunkavo, aby si sa zavďačila. Ale to je veľký klam. A ja si myslím, že tú múdrosť, ktorá sa deje a ktorá sa z toho človeka valí, tak tu poznáš. To je cítiť, to si uvedomuješ. A sú to presne tie stretnutia, ktoré napríklad sú a potom napríklad na záver je tam jeden pohľad, ktorý to uzavrie celé a možno aj poprie to, čo sa dialo predtým a ty opäť vieš a cítiš, že sa to uzavrelo to nejaký rámec. Teraz znova vychádzam nejakej mojej skúsenosti, že presne tá neverbálna komunikácia je možno aj nad tým rozhovorom, nad tým štebotaním. Nevdelím. Vieš, aká dôležitá je práve táto tvoja skúsenosť, ktorú teraz zdieľaš, pretože veľakrát sa práve v tých našich skúsenostiach, v mojej, v tvojej, v komkoľvek, sa nájdu tí ľudia, lebo ako náhle by sme tu teraz rozprávali práve tie pekné, naučené poučky o tom, čo všetko všímavosť je, nie je, čo to ľuďom dá. Dovoliť si tú skúsenosť, že ja som to takto zažila a veľakrát mi ľudia hovoria, nehovor mi to tak všeobecne, povedz mi to na nejakom príklade. A teda s ľuďmi pracujem aj individuálne, aj skupinovo. Skupinovo je to vždy veľký zážitok, lebo tam vnímaš všetky tie možné energie a individuálne to má zase trošku inú príchuť, tam je to šité na mieru, ale aj tak, keď sa človek niečo pýta, už v tej otázke je odpoveď. Akurát, že on si ju nevšimol. On si ju nevedel nejako preložiť, alebo je tam taká malá seba dôvera v to všímavé, že to tam naozaj je. Tak on to potrebuje, že veď som to vedel, veľakrát sa mi stane, že ľudia povedia, veď ja som toto aj vedela, ja som tak nejako cítila. Hej, veď ty si to aj mala obsiahnuté v tej otázke. Ale niekedy potrebujeme prekladateľov pre nás samých. Ktorí držia ten priestor celý. Dobre, no a teraz čo mi napadá je to, že tu si to natrénujeme. Ty si to tiež trénovala, ako si hovorila na tom výcviku, kde si chcela byť lektorkou, ale v podstate najviac to formovalo teba v tom momente. A keď si dokončila ten lektorský kurz, teda začala si postupne aplikovávať toto naučené do normálnych rozhovorov, bežných interakcií, tak
si tam nemohla zazvoniť zvončekom, ani možno sa na chvíľu počkaj, sprítomním sa, keď si pred šéfom a sedíš tam. Áno, môžeš sa zastaviť, ale povedz mi, ako si postupne aplikovala to, čo si sa naučila do tých bežných interakcií. Tá všímavosť je ten zvonček. A tá všímavosť sa ti zrazu začína tak pripomínať, že ty vlastne keď si všimne, že si nevšímavá, automaticky sa stávaš všímavejšou. A teraz si dáš ten zámer a opäť, keď šoferujem, chcem byť čo najviac všímavá. To neznamená, že sadnem do auta, pustím rádio, ešte sa napijem popri tom, namalujem sa na semafore. Vôbec nie. Ja si nepúšťam už ani rádio od istej doby, a len držím ten volant a uvedomujem si dotyk mojich rúk s tým volantom, ako stláčam ten pedál, ako sa mi sedí. Ono to vyzerá pre mysel, že to, čo je na tomto zábavné. Je skutočne nudné. Život začne byť taký nudný. Pre mysel je to nuda, ale tá pozorujúca mysel, tá ti tam vyťahuje práve také tie vhľady. Preto veľmi veľa ľudí hľadá také tie instantné, rýchle zážitky, rýchle nejaké pomôcky. Rýchlo nech si pomôžem. Pôjdem niekam na nejaký seminárik, tam niečo pochopím, potom som na obláčiku a o pol roka znova idem na nejakú terapiu niekam, lebo sa necítim dobre, neviem to uchopiť. Ale ako náhle sa stávaš všímavejšou, ty vieš uchopovať samého seba. Ty si sa narodila, žiadny návod si nedostala k sebe. Ty si ho touto všímavosťou ako keby znova začínaš čítať. A čím si všímavejšia, tým si viacej rozumieš a tým viacej ako keby vidíš. Ty vidíš aj na tých ľuďoch tie tendencie a ty si oveľa súcitnejšia voči tým ľuďom, lebo ich poznáš tie stratégie. Vieš aj prečo to robí, zrazu im úplne rozumieš, chápeš, prečo sa to celé deje a zrazu si vyberáš, že nemusíš vôbec na toto napríklad zareagovať. Kedy je pre teba dôležité zareagovať a kedy nereagovať? Lebo ja osobne s týmto teraz tak celkom pracujem, kedy reagovať a kedy vlastne byť ticho. Pozriem sa na svoju motiváciu. Jasné, že niekedy idem z prvej, že zareagujem autopilotne a potom si poviem, prečo som takto reagovala? A veľakrát sa mi stane, že mám reakciu nejakú, väčšinou sa snažím, aby bola prospešná a potom si uvedomím, veď ja som v minulosti reagovala takto a teraz úplne inak. Tým pádom viem, že keď som sa otočila dozadu, že ja som už iná. Aj zajtra by tento rozhovor vyzeral úplne inak, lebo sa to naozaj vyvíja. A teraz odznie len toto, čo odznieť má. Čiže to, čo sme schopné si teraz všimnúť s týmto nastavením, s týmto momentálnym uvedomovaním, tak len to môže odznieť. A to neznamená, že zajtra by si sa nespýtala nejakú inú otázku, ale akceptovať to, že práve teraz sa pýtaš tú najlepšiu, tú najpodstatnejšiu. Pre nás dve, aj pre tých ľudí, ktorí to budú pozerať v akomkoľvek období. A ty si nedávno absolvovala Vipassanu. Už si ju tu spomínala na začiatku, že teda to je prax, ktorej ty najviac veríš. Kde si bola, ako to prebiehalo? Povedala si peknú vec, že prax, ktorej najviac verím. Ja som ochotná dokonca akýkoľvek postoj, ktorému teraz verím, dôverujem, aj zanechať, pokiaľ zistím, že ma to posunulo ešte niekam inám. A keď si sa pýtala na tú Vipassanu, tak Vipassana je to niečo intuitívne, čo som ja robila, netušila som, že je to Vipassana, alebo len v takých hrubých rysoch. Bola som na Javori, to je na Slovensku podľa mňa, to teraz veľmi veľké hodnotenie, ale pre mňa veľmi čarovné meditačné miesto, kde máš skutočne vytvorené podmienky na to, aby sa ti tam čas zastavil. Preto veľakrát, keď sa ľudia pýtajú, ako je možné, že 13 hodín dokážeš meditovať, chôdza set, striedať to a 10 dní v kuse, 20 dní, 40 dní, bývajú 40-dňové kurzy na Javori. No a dokážeš to, pretože ty, keď si sadneš do meditácie a pohrúžiš sa naozaj do seba, že ideš do naozaj do toho vedomia, do toho prúdu, tak tebe tam tá hodina prejde ako minúta, 2. Zrazu iba vstávaš, lebo už si počula, že cinkol zvonček, že hodina sa skončila a veľakrát z tej meditácie ani nemusíš vystúpiť. Si vedomá toho, že môžeš, ale nemusíš vystúpiť. A až potom zistím, že mám nohy dotlačené. Ale to je taká tá klasická, že fyzická bolesť, ale počas tej hodiny ona vôbec nie je prítomná. Ona je možno uvedomená, že je tu nejaká bolesť, ale ja sa jej nezúčastňujem, tým pádom tá bolesť plne nepodstatná, odznie, nevnímam ju. Keď sa bavíme teda o tej chôdzi alebo o tom sede, lebo veľakrát to ľudí odrádza, alebo že ja mám hodinu chodiť, no dobre, sú tam pekné hory, tak budem chodiť. Nie po horách, ty chodíš v meditačnej miestnosti, ty chodíš po chodbe, ty chodíš možno vo svojej izbe. 15 krokov ideš, niekedy je hodinu. Čo nové si objavila počas tohto zásedu? Moja prax nie je dôležitá, pretože
keby hovorím o svojej praxi a vlastne je to tak s kýmkoľvek, ako náhle hovoríš, tak ľudia si začnú vytvárať nejaké predstavy a potom majú predstavu, že by to malo takto nejako vyzerať. A tým by si aj tých ľudí obrala o ten naozaj najkrajší zážitok, ktorý môžu do seba mať. Čiže áno, má to nejaké úrovne, po ktorých sa pohybuješ a vždy to ide hlbšie a hlbšie, ako keby hlbšie zarežeš do seba, do toho vnútra a nie je to bolestivé. Je to vždy veľmi, veľmi oslobodzujúce, pretože keď to mám v skratke zhrnúť a odpovedať ti na otázku, že zrútil sa mi celý svet, ale v tých konštrukciách, v tých presvedčeniach bola som nevyslovne šťastná, tak ľudia by mohli zase prilipnúť na to nevyslovné šťastie, čo to je, to nejaký exotický pocit. Idem na vypasáno. Nie, tam je dôležitý ten zámer. Áno, vnímam to šťastie, vnímam tú radosť, ale tam je oveľa opäť zase dôležitejšia tá hĺbka toho prežívania, toho stavu, ktorý tam je stále. Čiže je pekné ísť na vypasanú, je pekné zažiť takýto retreat, ale oveľa dôležitejšie je to vedieť žiť potom aj v tom bežnom živote a správať sa tak aj voči druhým, pretože môžem ja písať vzletné statusy, veľmi pekné vyhlásenia môžem mať, pôsobí niekto pomaly ako Budha, na nebo vzatý majster. Veľa je tu Budhov teraz. Veľa a všetci. Ale povedz mi, ako sa správaš doma, keď ťa nikto nevidí. Povedz mi, ako komunikuješ so svojimi rodičmi. Naozaj s tou mamou všetko dobré, alebo je tam taká tá neláskavá mama, alebo naozaj, že rozumiem tomu všetkému, som súcitná, najsúcitnejšia, aká dokážem byť. Ako sa správam? Vždy tá interakcia s druhými ľuďmi ti ukazuje presne stav, kde si. Čiže druhým ľuďom, keď nám aj niečo také, že pichnú do nás, máme poďakovať. Ďakujem ti, že si mi ukázal, kde mám v sebe nejakú nevyhojenú ranu a môžem sa o ňu postarať. Čiže ďakujem. Takže toto je tiež veľmi fajn do bežného života poďakovať možno, aj keď sa dejú veci, lebo však v bežných dňoch sú víry, je chaos. Mne ešte pomáha taká veta, že príjmam, že nepríjmam. To je veľmi zásadné. To je tak akože vrchol prijatia, že si uvedomujem, že je tu niekto, kto toto nepríjma. Prijať, že nevieš prijať, je už začiatok zase toho, že môžeš ísť do prijatia, ale začína sa to neprijatím neprijatia. A čo máš ešte také, keď už nevieme, čo so sebou? Všetko šramotí. Zastaviť sa, iba sa zastaviť a dokonca akceptovať aj to, že možno ja momentálne vôbec neviem, kadiaľ mám ísť. Nebáť sa vyhľadať možno aj pomoc, alebo prijať to, že momentálne tu nie je nikto, kto by mi pomohol. A v tejto súvislosti som nemala taký zážitok, že ako je možné, že ľuďom viem poradiť múdre jak radio. Ako je to možné, že ľudia mi hovoria, že im to pekne viem otvoriť. A ja by som teraz potrebovala takú Zuzku. Kde je tá Zuzka? Tu. Celý čas je tu, tak sa stíž moja a iba si to uvedom. Takže v každom jednom z nás je tá Zuzka, tá Adriánka, ktorá tu je pre teba k dispozícii, stačí ju len počúvať. A nie je to o týchto opäť slovách, je to o tom stíšení sa. Ja to teda dokážem cez to ticho a to ticho pritom nemusí byť naozaj takéto hrobové ticho. To je to vnútorné ticho, ktoré môžeš zažívať kdekoľvek si, aj v tej výchrici vonkajšej. Napadla mi presne taká vetička, že na záver som chcela, aby si mi povedala o tichu. Tak to máme tiež vybavené, ale povedz si o tichu. Tak povedz si o tichu. Môžeme ostať smejem ticho. Sa na tom, vieš. No. Myslím si, že to ticho je asi ten najvyšší level toho však. Myslím si, že áno. Myslím si, že nenadarmo aj Ježiš hovoril, keď sa máme dostať, lebo hovorili sme o tom buddhizme, ale aj k tej kresťanskej nejakej tradícii, aj Ježiš hovoril, že ticho mnohé odhalí a nenadarmo sa ten Ježiš uchýlil do púšte na 40 dní. Nenadarmo aj tí kresťanskí mnísi kontemplovali, rozímali a dialo sa to vždy v tichu. Čiže moja pozvánka je určite ísť do ticha, nech to je akákoľvek forma. Určite výborné podmienky sú na to vytvorené na Javori, meditačné centrum, ktoré je naozaj také tiché, že tam je také najtichšie to ticho, vytvorené podmienky na tú meditáciu, sú tam kvalitní učitelia a hlavne je veľmi dôležité, keď tam prídu učitelia, ktorí nie sú z toho nášho prostredia, že prídu naozaj z tej Barmy alebo z toho Thajska, ktorí ti poskytnú taký úplne iný pohľad na tú tvoju západnú myseľ. Oni to majú inak, ale oni ti to tak dokážu inak nasúkať. Čiže určite sa nevzdorovať takýmto zážitkom, pre tú myseľ to môže byť na prvý pohľad nudné, ale tam je taký ten pocit, že ja neviem prečo som tu, ale ja viem, že tu byť mám. A to je podľa mňa veľmi dobrý východzí bod. A všímať si motivácie, čo je teraz to,
čo ma motivuje, čo je môjim zámerom. A veľakrát zistíme, že my máme veľmi sebecké zámery a schovávame to za nejaké túto pomoc ľuďom. Vyššie poslanie. Vyššie poslanie, no. Koľko Kleopatier chodí po tomto svete a Márii Magdalén. A Zuzi, a kde ťa ľudia môžu nájsť, ak by možno chceli vyskúšať tvoje vedenie, tvoje všímavé rozhovory, tvoje workshopy, ktoré robíš o mindfulness? Ako sme sa spoznali my dve? Vďaka Bej Hlohovskej, lebo robíme online etikosprevádzanie. Sme to chceli sprístupniť ľuďom. Veľakrát ľudia nemajú možnosť prísť na nejaké naše víkendové akcie, nemajú možnosť prísť do Bratislavy alebo do Banskej Bystrice, tak sme začali robiť také online stretnutia. Teraz sa chystá etikoškola s Bejou Hlohovskou, čiže na tej nejako participujem. No a potom tiež online pracujem, všímavé rozhovory vediem a robím Relational Mindfulness Training. Od septembra opäť ďalší kurz. Začínam, rozbieham. Plánujem aj všímavé hry, všímavé stretnutia, čiže kto chce si nájde. Som na Facebooku, Instagrame ako Zuzka Makepeace, lebo mňa volali vždy všetci Makepeaceova vďaka tej mojej bývalej robote, tak mojej kamoške to prišlo také celkom, že je to taká zaujímavá slovná hračka, že poďme robiť ten mier, tak ten Makepeace sa je tam veľmi hodil, takže takto sa ľudia ku mne dostanú, keď chcú. Ja som sa ťa pred rozhovorom spýtala, že ako sa voláš druhým, že nech to normálne predstavím, lebo ja ťa mám všade Zuzka Makepeace. Takže... Normálne, hlavne mať normálne predstav. Úplne normálne. Normálne. Zuzi, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Ďakujem aj vám, že ste boli spolu s nami. Majte sa ešte krásne. Ahojte. Ďakujem. Ahoj. Počúvali ste Fitchaker podcast. Ja som Adri Špronglová a teším sa na vás na budúce.